pri novom videu a som tu s pánom S. Čaute. A dneska si dáme zápas. Tak prvý bude penaltový rozstrel a druhý bude normálny. Alebo prvý bude najprv tie penalty, alebo to, no to je jedno. Na zálohe ako prvý. Máš aké veľké ovládače, čo ti dáva? Na to sme sa nedohodli. Tak stav ho. Nemám ťa rád. Modrič, vypadni, si môj hráč. Poď preč, áno. Yes. Dobre, Mateta. Po slovensky teda čo? No tak to Mateta je Messi v prime. Ticho radšej. Tak to sme ich pokepe ako Tsunami Snipers, teda čo? No ne. Čo robíš? Čo bladvári, kamo? Dobre, to je gól. Haha. Jasne. Dobre, rohániek. Čo je Kámo, ja len podám žiadosť na odstránenie zvyk. Dobre, pasy. Tiki taka, kámo, čo robí Wood? Dobre, poď z ďalky. Harry Maguire. Kámo, si nemal ani loptu, kámo. Čo si myslel, prosím? Vlad nemal ani loptu a machruje. To sa kreslí, či čo to robí? No, kámo, klika. Aj kreslie. Jaký skill. Kámo, zo 119 mi urobíš skill a chváliš sa, kámo, reálne. Zastav ho. Tam si išiel. Jasné. Normálne som ťa poslal. Jak som ťa poslal? Nezabudni, že hráš s mojím... No tak to bolo na mesiac, kámo. Ale to čo Pozor bolo? ľudia na mesiaci, ktorí tam emigrovali, letí sem lopta. Ankara Messi. Jo! Myslím, že aj brankár porobil, to už je hamba. Wow. Kámo, ty hráš jaký harambol, kámo. Jaký harambal ja? Kámo, ja ťa normálne toto oberiem a ty povieš, že hrám Počkej, dáme harambal. PSG taktiku, keby som mal loptu. Áno, mám loptu, dobre, PSG taktik. Odpálime na superovú polovicu. PSG taktika. A čo teraz? Nič, ak máš loptu a sme na otočnej polovici. A top 10 najviac chill ľudí, kámo. Kam si šiel? Ticho do piti, bracho. Jak som si ťa porobil, bro, nevedel, že kde je lopta, kámo. Vystrel! Vidíš, kámo, môj tým je GOAT. Čo je? Môj tým je GOAT. A prečo je Ronaldo štyrkami vystrel? Neviem, kámo, ale gól! To čo tam robil ten tvoj brankár? Ja neviem, ale... Však on je v strede brány, bracho. To bola som najhoršia strela v mojom živote, čo som kedy strelil, ale gól, kámo. Čo to je? Ja vyhrávam nad týmkom, ktorý je o 10 rating pomalu lepší jak ja, kámo. Idem si zahrať to s Villarom, či ak sa volá ten borec na Messi. Messi. Wow! Počkej, keď je tak gól, tak sa... Jak sa to robí? Ja neviem. A vystrelil som. Dobre. Dobre, kámo. Dobre, číc. Dobre, kámo. A tak ja som na mojom mobile. Bro, prehral 1-0 s kámo a mal 124 rating tým. ty tam máš strašne. Bro! Ty máš úplne... Of the match. Cristiano! Aha, obidva Ronaldové sú MVP. Okay. Dobre chlapci, teraz si dáme penaltový rozstrel a uvidíme, že kto vyhrá, lebo on má zase kokos jeho klasický krásny 115-kový tým, ktorý zase prehrá 67 000. Chlapci, máme tu penalty a uvidíme, že kto vyhrá. Či pán S alebo ja. No takže začínam ja a toto pán nejaký... A čo ti dáva? Let's go. Vini Junior dáva golazo takzvaný. Cristiano Ronaldo. Ole, ole. Ey, ole. You from the day you were born. You in the place you belong. No, You're in this brave.
all along. Do rítia, žrť, kúkaj. Tak ja to namerím do vinklu, ne, on to no to je debil. Kúkaj, ogol. Daj, Iko, dole, let's go. Ukáž, dáš Gigimu Buffonovi gól s Badžom? Určite nedáš, kámo, ty si strašný nerd. Ale daj, bracho. Laker, kámo! Dobre, Odegaard to rozhodne, kámo. A vieš, čo dáme za gól, chlapci? Nie som taký blázen, že by som dal panenku, hej. Dobre, Odegaard, makaj, rozbehni sa. Chlapci, nie som taký idiot, že by som dal panenku, kámo, proste. Yes! Áno! Nie! Dobre, Buffon už to musí rozhodnúť. Dobre, Buffon. Ale čakaj, ty sa mi pozeral, keď... Ne! Nerob! Ne! Čo sa stalo? Čo Že sa sa stalo? pobudlo. Čo sa stalo, bro? Čo to... Nedal. Čo sa stalo, kámo? Kámo, to čo bolo... Čo robíš? To čo bolo za buk, Ale kámo? šajme na toto. Ale vyhral som, chlapci. A kto tu je loser? Pán Ace. Dobre, chlapci, toto by bolo všetko pre toto video. Nezabudnite like, odber, poslať toto video jednému svojemu kamošovi a zatím.